čom sme sa ale absolútne zhodli a čo máme spoločné, je presvedčenie, že je potrebné zásadným spôsobom znížiť prílev migrantov do Európy alebo do Európskej únie. We need to defend our borders. Potrebujeme brániť naše hranice. Implement the agreements with Turkey. Potrebujeme realizovať dohody s Tureckom. And thirdly, make agreements with Africa, Libya, other countries in the African region. A po tretie potrebujeme sa dohodnúť alebo zrealizovať dohody s africkými krajinami, s Líbiou, s ďalšími krajinami. And finally, what binds us is the absolute conviction that the common market is adding a lot of value, growth and jobs to the citizens of the European Union. Ďalšia vec, ktorá nás spája, je presvedčenie, že spoločný európsky trh nám prináša všetkým jednak pracovné miesta, príležitosti a prináša obrovskú pridanú hodnotu pre všetky členské krajiny. And there is a lot to be done, a lot of low-hanging fruit, which will add, if we are successful, another 1 trillion. That's twice the size of the Dutch economy. That's the size of the Spanish economy to the collective European economy. Je tu naozaj príležitosť, tak povediac, obrať tie nízko visiace plody alebo jablká. To, čo dokážeme relatívne ľahko dosiahnuť. A vďaka tomu sa zvýši aj veľkosť nášho trhu o 1 trilión, čo je veľkosť, dajme tomu, celej španielskej ekonomiky. That means more income, more jobs, lower youth unemployment, overall more prosperity for all the citizens of the European Union. Bude to znamenať viac pracovných príležitostí, viac príležitostí pre všetkých členov Európskej únie. I wish both my colleagues a lot of success, of course, for Slovakia in the next 6 months, and at Malta, first half of next year. We will stay involved and help wherever we can. Želám teda mojim dvom kolegom a ďalším dvom krajinám veľa šťastia v tých nových predsedníctvách, či je to už Slovensko, ktoré nastupuje teraz, alebo potom Malta, ktorá sa stane predsedníckou krajinou od začiatku budúceho roka. Mne sa páči slovo na predstaviteľ alebo predseda vlády Maltskej republiky, pán Jozef Muscat. Thank you, and now we'll pass the floor to Prime Minister of Malta, Mr. Joseph Muscat. Thank you very much, Robert, for your kind hospitality. I believe that, as Mark said, there is so much that unites us, and the program of our trio, which the Dutch presidency so ably started, is testimony to the sound European values that we all hold. Ďakujem pekne, Robert, za pohostinnosť a tak ako už môj predrečník povedal, je toho naozaj veľmi veľa, čo nás spája a to nasledovné obdobie, nasledovných dvoch predsedníctvom bude naozaj takým testom tých hodnot, ktoré máme spoločne. Today I will start by the very frank and very practical discussion that we had on the transition between the two presidencies and what will happen or what might happen during this presidency and how we are preparing basically for the next year or so. Začnem tým, že sme sa zhovárali aj o takých tých praktických záležitostiach ohľadom presunu predsedníctva z jednej krajiny na druhú, jednak čo sa stane teraz pri presunu predsedníctva z Holandska na Slovensko a potom, čo sa stane neskôr, keď budeme preberať predsedníctvo my. I also think that the composition of this presidency brings in so many different experiences of a founder, member state, of a new entrant, which brings in the experience from the East and Central Europe, and a new entrant, the smallest member state, which brings in the Mediterranean perspective to Europe. Je veľmi zaujímavé, že sme sa spoločne stretli práve vďaka tej zmesi rôznych pohľadov, ktoré máme. Jednak tu máme Holandsko ako zakladajúceho člena Európskej únie, potom máme tu Slovensko, ktoré je relatívne novým členom Európskej únie a potom máme tu Maltu, ktorá je najmenším členom Európskej únie a ktorá zase prináša pohľad z toho Stredomoria. And we should not be scared of any differences in opinion. I think that this is a healthy debate that we're having on various aspects, not least on migration. Myslím si, že by sme sa nemali obávať výmeny názorov a spoločných diskusí. Každý prináša svoj vlastný pohľad a mali by sme určite diskutovať aj na zložité témy.
súčasťou ktorých je aj otázka migrácie. Obviously, in all this, we always have to uphold the basic European values of not only solidarity, but respect for human rights, tolerance for pluralism, but also respecting and discussing and feeling the concerns of citizens on the ground, because if we don't do that ourselves, that's how then citizens turn to extremist movements in our countries. Samozrejme, čo sa týka migrácie, je potrebné predovšetkým zabezpečiť bezpečnosť našich krajín, ale taktiež potom sa pozerať na toleranciu, na pluralizmus a na takéto ľudské hodnoty. Ale samozrejme musíme túto otázku riešiť, pretože ak ju nebudeme riešiť my politicky, tak ju začnú riešiť extrémisti a iné skupiny obyvateľstva. Finally, on the British referendum, we all have the same position. What we have discussed is the fact that whatever the result, things have changed in Europe. Poslednú vec, ktorú mi dovolte povedať, je otázka referenda vo Veľkej Británii. Zhodli sme sa na tom, že bez ohľadu na to, aký bude výsledok referenda, tak tá situácia už bude odlišná. And they need, at the end of the day, to change for the better, whatever the result is in the United Kingdom. A potrebujeme tú situáciu zlepšiť bez ohľadu na to, aký bude výstup z referenda vo Veľkej Británii. So thank you very much, Robert, and I look forward to having you and Mark at the end of the year in Malta to discuss our presidency. Takže ďakujem pekne, Robert, a teším sa na vašu návštevu na Malte, kde budeme hovoriť o presune vášho predsedníctva na Malske. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne, pekný deň všetkým. Teším Amerika, dobrý deň, najprv sa bol vás.